Obchodná akadémia v Hlohovci otvorila svoje brány deviatakom základných škôl a ich učiteľom i rodičom. Na dni otvorených dverí sa oboznámili s výchovno-vzdelávacím procesom na škole a o zaujímavých možnostiach, ktoré môžu využiť v budúcom profesijnom živote. Obchodná akadémia Hlohovec je dobrá voľba pre život. Takže skutočne v našej škole žiaci môžu študovať jednak takí, ktorí chcú ďalej študovať na vysokých školách, ale potom i takí, ktorí sa chcú venovať praktickej činnosti v rámci podnikania, môžu sa zamestnať vo verejnej správe, v sektore bankovníctva, v rôznych firmách. Všade máme i dnes úspešných absolventov. Spoločnými silami a nápadmi pripravili študenti spolu s pedagógmi pre návštevníkov pestrý program. Ani tento rok nechýbala Business Street a ďalšie zaujímavé prezentácie školy. Najväčšia možnosť, ktorú sa mi podarilo získať, bolo to, že som mohol cestovať. V podstate každý rok som bol niekde, či už to bol Štrasburg, či už to bol Londýn, Dublin. Naozaj táto škola mi ponúkla možnosť cestovať. A samozrejme taký celkový rozhľad som získal a to je asi to najcennejšie. Atraktívnosť tejto školy je podľa mňa velikánska, hlavne tým, že tu žiaci majú možnosť na mimoškolské aktivity, čiže je im to pripúšťané, môžu, keď majú naozaj nejakú mimoškolskú aktivitu, tak je možnosť sa uvoľniť, povedať učiteľom, že na niečom pracujú, čiže dosť je to tu tolerované. Taktiež cestovanie určite je velikánske plus a celý kolektív, máme sa tu všetci radi, sme si tu blízki, čiže určite je to dobrá voľba. Podľa mňa. Obchodná akadémia disponuje peknými priestormi a celkovo pôsobí domáckou atmosférou, veď v škole trávia študenti veľa času. Budova prešla celkovo výmenou okien a stala sa bezbariérovou školou, nakoľko pribudla i plošina pre zdravotne znevýhodnených žiakov. Inštitúcia sa snaží prispôsobovať a vytvárať mladým ľuďom priaznivé podmienky na úspešný štart do života. Žiaci majú u nás veľké možnosti a samozrejme dosahujú úspechy aj v rámci rôznych súťaží. Naposledy v Košiciach na medzinárodnom veľtrhu cvičných firiem naši žiaci veľmi pekne zabodovali, pretože cvičná firma je jeden z takých obľúbených predmetov, o čom sa vlastne môžu presvedčiť aj návštevníci dnes na našom dni otvorených dverí. Toto školu by som aj chcela navštevovať. Je tu veľa zaujímavých projektov a páči sa mi tu aj tie firmy. Zaujala mi tu tie výrobky a je to celkom fajn škola, taká príjemní ľudia sú tu. Páčia sa mi priestory tejto školy, učitelia a žiaci majú celkovo veľmi príjemný prístup k nám, študentom ešte zo základných škôl. Určite porozmýšľam, či túto školu budem navštevovať. Výber strednej školy patrí k dôležitým rozhodnutiam mladých ľudí. Ak je obchodná akadémia pre vás zaujímavou možnosťou, navštíviť ju môžete i počas školského roka. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.